Keďže takáto stavba si vyžaduje vybudovanie vlastného parkoviska, na ktoré jediné vhodné miesto je dole pod kaštieľom, požiadala nás vlastne o zájomnú časti tohto pozemku. Podľa tej pôvodnej žiadosti v rámci zámeny navrhujú, že mestu prevedú pozemky pod komunikáciu, ktoré vedú takmer cez celú mestskú časť Orlové. Podľa doplnenej žiadosti, ktorá nám bola doručená včera a ktorú ste dostali dnes, k tomuto ešte navrhujú pričleniť ďalšie 3 pozemky. Jeden z týchto pozemkov vedľa existujúceho ihriska, keď požiadavka na vysporiadanie tohto pozemku vyšla aj z výboru mestskej časti, takže je tento návrh súľade aj s požiadavkou výboru mestskej časti. Ďakujem. Ja len na doplnenie. Včera o 19. hodine večer sme boli ešte s pánom poslancom Kunovským na výbore mestskej časti v Orlovom, kde naozaj prišlo veľa ľudí aj z Orlového, veľmi korektne, veľmi slušne sme sa aj dohodli o tom, aké sú vlastne predstavy výboru mestskej časti, povedali, aké oni majú požiadavky, ako by si predstavovali jednak spoluprácu s investorom, čo musí splniť investor, jednak aké požiadavky voči mestu Považská Bystrica majú na dobudovanie tej rekreačnej zóny, z ktorého sa samozrejme aj počíta, že sa to dobuduje, ale je veľmi dobré, že dokážeme sa takto skoordinovať a že sme sa dohodli, že ako si to oni predstavujú a čo je v našich silách a možnostiach. Takže tam prišlo k dohode, výbor to odsúhlasil s tým, že opäť hlasujeme len o spôsobe prevodu, dnes nehlasujeme o prevode, takže ešte do toho ďalšieho zastupiteľstva máme čas dopilovať a dopresizovať tie veci, ale viac menej sme z výboru mestskej časti a myslím, že aj s tými prítomnými občanmi, ktorí tam boli, sa dohodli, ako by to tam malo ďalej vyzerať. Pani Blandová vlastne prihlásená. Ďakujem. Keďže už bolo doplnené stanovisko výboru mestskej časti, by som chcela poprosiť predsedu finančnej komisie, aby sa vyjadrila, či už netrvá, alebo neodporúča, alebo tak ako prvý bod odporúčať skôr prednosiť predaj. Takže aké je stanovisko, možno, alebo či je nejakým spôsobom získať stanovisko k tomuto? Samozrejme, pani predsednička odpovie. Čas rokovania finančnej komisie sme nemali stanovisko výboru mestskej časti Orlové. Dneska je, myslím si, že táto spomienka bola splnená, takže nemáme. A myslím si, že členovia finančnej komisie žiadne výhrady. Pán Kubovič. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel z pohľadu aj komisie pre dopravu vyjadriť tohto problému. Dopravná komisia v podstate odsúhlasila zámenu tohto pozemku s tým, že samozrejme podmienka tam bola, aby sa dopracoval projekt dopravného riešenia predmetného parkoviska vzhľadom na to, že tam je veľmi komplikovaná situácia v súčasnosti pri výjazde a výjazde na hlavnú cestu, ktorá ide smerom na Udiču z Orlovského mosta. Takže toto bola ako požiadavka, aby sa to zapracovalo, aby bolo jasne zadefinované, kde bude vjazd, kde bude výjazd, koľko tam bude parkovacích miest a samozrejme, aby toto parkovisko bolo verejne prístupné a na druhej strane, aby bolo dostupné aj tým technologickým zariadeniam, ktoré sú v lokalite toho parkoviska nainštalované. Ja osobne vítam samozrejme za predpokladu, že budú splnené tie podmienky výboru mestskej časti, že k tejto zámene dôjde, pretože tá cesta, ktorá je v súčasnosti v súkromnom vlastníctve, tak je naozaj vo veľmi zlom, doslova dezolátnom stave, kde teleso cesty sa prepadáva vzhľadom na to, že cesty všeobecne v Orlovom nie sú na spevnenom podklade a tieto telesa ciest nie sú schopné uniesť záťaž, ktorá tam bola doteraz realizovaná prejazdom ťažkej dopravnej techniky. Samozrejme, tieto cesty nesplňajú ani šírkové parametre na to, aby takáto technika tady jazdila, tak preto, aby sa aj ukludnila situácia v Orlovom, tak ja osobne navrhnem na dopravnej komisii, aby tu bola obmedzená tonáž aut v prejazde cez Orlové. A opakujem ešte raz, vítam túto výmenu, pretože cesta prejde do vlastníctva mesta a mesto následne môže napríklad v budúcom roku náokolo mať finančné prostriedky v rozpočte, tak aby táto cesta bola zrekonštruovaná, vrátane inžinierských sietí, kde prejazdom takéto ťažkej techniky dochádza k porušovaniu či už kanalizácie, deštrukcií inžinierských sietí vo všeobecnosti a dochádza tu k výpadkom elektrickej energie, vody. Takže ďakujem. Ďakujem.
aby som nezabudol, včera sa zúčastnil toho rokovania pán poslanec Kubovič s tým, že či pán poslanec Kubovič alebo pán poslanec Kunovský môžu potvrdiť, že to je vážny problém, s ktorým sa mesto stotožňuje a dali sme aj, našťastie bol tam aj zástupca Urbáru, ktorý najviac tie cesty ničí, pretože tam chodia ťažké mechanizmy naložené drevnou hmotou, kde dali prístup, že sú ochotní sa podieľať na rekonštrukciách tých ciest, ktoré ničia, takže budeme sedieť s Urbárom či Obrovským, ale istotne aj z Považského podhradia, lebo aj oni tady chodia, tak aby tie cesty, ktoré sú tam zničené, sa dali do poriadku, pretože v vašom prípade bude nevyhnutné toto náš obmedziť a môže im to ohroziť celé podnikanie, ale musia si všetci uvedomiť, že sú to naše mestské cesty a nemôžeme si nechať zničiť mestské cesty ťažkými autami. Zároveň, čo je tam ďalší problém, sú tam siete a tie siete po prechode takýchto ťažkých aut dosť vážne trpia a môže tam prísť k tomu, že tie siete by sa poškodili, takže budeme to riešiť. Je pozitívne, že Urbár je naklonený tomu riešeniu, že sa chce spolu podieľať. Pán Kunovský. Ďakujem za slovo. Ja teda len tiež môžem potvrdiť, že také dosť ťažké rokovanie bolo na výboru mestskej časti. My sme teda ako výbor celkovo sedeli asi 4 razy k tejto veci. Ja som tam len na stretnutí, keď tam bol priamo investor na tom parkovisku. Musím teda oceniť jeho takú ústretovosť, keď tam aj sú tým občanom Orlového, A v podstate ešte dnešný deň, včera my sme teda prijali nejaké uznesenie, ale čakali sme do dnešného dňa na nejaký nový geometrický plán, ktorý oni doručili včera v priebehu dňa na mestský úrad, nemali sme to a až na základe tohoto geometrického plánu, ktorý bol spracovaný, tak prišla dneska zápisnica s tým súhlasom. Takže hovorím, bolo to dosť náročné, ale som rád, že sa to podarilo nejako zrealizovať, že to pre prospech mesta. Ďakujem. Ďakujem. Pán Smatana ešte prihlásený. Ja by som rád doplnil informáciu z priebehu finančnej komisie, pretože finančná komisia nemala problém len s tým, že pôvodné stanovisko výboru mestskej časti bolo zamietavé, ale finančná komisia, teda väčšina jej členov, mala pochybnosti o výhodnosti zámeny tých pozemkov, pretože firma nám vlastne ponúka za ucelený pozemok, ktorý ona potrebuje pre potreby parkoviska, nám ponúkala pozemky, ktoré v podstate sa nachádzajú pod mestskými cestami. Čiže pre mesto nie je s tým žiadny problém, na Slovensku je obrovské množstvo ciest, ktoré sa nachádzajú na súkromných pozemkoch, je to problém štátu a preto je tu aj prijaté stanovisko finančnej komisie, že finančná komisia odporúča uprednostniť predaj predmetného pozemku pred zámenou navrhovaných pozemkov. To znamená radšej získať vlastne financie za predaj tohto pozemku, než to zamieňať za pozemky, ktoré tak či tak nejaké problémy z toho nemôžu vzniknúť. Teraz som si všimol, že v tomto novom návrhu, ktorý sme dnes dostali, daná firma doplnila svoju žiadosť o nejaké ďalšie pozemky v rozlohe 58 m2, 43 m2, 135 m2, čo sú nejaké zastávané plochy a nádvoria a nejaké ostatné plochy. A chcel by som vlastne skonštatovať, že týmto doplneným návrhom sa finančná komisia nezaoberala. Čiže ja považujem stále za platné to stanovisko finančnej komisie uprednostniť predaj pred zámenou pozemkov. Ďakujem, pán poslanec Smatana, posledný prihlásený, takže končím diskusiu k tomuto bodu. Neodpustím si povedať jednu vec, pán poslanec Smatana vôbec tomu nerozumie. Cesty sú vlastníctvo mesta a nie štát, problém má tento, ale mesto zo zákona musí vysporiadať cesty a mnohé mesta na Slovensku, mnohé samosprávne kraje čelia dneska žalobám majiteľov o vecné bremená, ktoré musia mesta zaplatiť. To vôbec nie je problém štátu. Aj nás v našom meste bude čakať v najbližších rokoch veľmi ťažká, veľmi nepríjemná úloha to vysporiadať pozemky pod cestami, pretože štát sa to elegantne zbavil tým, že to posunul na mestá a mestá sú zo zákona povinné vysporiadať. Máme možnosť urobiť to cez pozemkový fond, ktorý ale pozemky nemá v danej lokalite a v prípade, ak nemá pozemkový fond, sa zákona musí poskytnúť náhradné pozemky alebo finančnú odkladu mesto na území, ktoré sa tie cesty nachádzajú. Bohužiaľ je to tak, škoda, že ste sa neopýtali, aby som vám to povedal, ale žiaľ je to tak. Tak bohužiaľ máte sa opýtať, pán poslanec, ja vám nemôžem všetko vysvetľovať, keď niečo nerozumiete, píšite mail, veď vám to tu vysvetlia. Prosím, pani poslankyne, páni poslanci, hlasujte.